Vítam vás pri ďalšom dieli Žrasa. Dnes som sa rozhodol, že po dlhej dobe slaných jedál si pre vás pripravím niečo sladké. Bude to Raffaello a keďže nie sme rasisti, tak aj čokoládové, aj klasické biele. Budeme potrebovať salko, alebo teda pikao na tmavú verziu. Keďže ideme robiť dve dávky, tak pol kila práškového cukru, pol kila kokosu, nejaký ten kokos na obalenie a mandle dovnútra. Ako prvé si rozdelíme do dvoch misiek kokos. Máme väčšiu misku, môžeme pokračovať. Takže špeciálne odlka navážený kokos, 250 gramov. Približne 250 gramov práškového cukru. Dáme salko. A celú zmes dobre premiešame. Dostatočne veľkej misky. Takže, celá táto hmota, kokosovo-salkovo-cukrová, by nemala byť úplne taká tuhá a suchá, vzhľadom na to, že ešte to budeme obalovať v kokose, ktorý sa na niečo teda musí nalepiť. Mala by vyzerať s konzistenciou zhruba takto, nemala byť jed. Mala byť relatívne tuhá. Ak by vám tá zmes nedopadla na túto konzistenciu, skôr než tam budete pridávať cukor alebo kokos, tak ochutnajte, čo z toho ste dali málo. Predpokladám, že budete dosýpať kokos väčšinou. Po sladké je to dosť. No, teraz pripravíme kokos na obalovanie. Si rozložiť najprv zo pár košičkov, nech si potom nemusíte pod chvíľou, ak teda ich nechcete mať zalepené, čistiť ruky, keď si za kamerou je dôležité to smieš. No, postupovať budeme následovne. Mandla, túto hmoty. Kuličku. Balíme. Keď dokončí
skončíme prvú časť, tak ideme pokračovať druhou. Teda ak ste sa druhú rozhodli, skutočne. Zase 250 gramov kokosu. Gramov práškového cukru. A tentokrát piká. Prvej várky zoberieme handu. Obalíme v ceste. Kuličku. Obalíme v kokose a dáme do nachystaných košíkov. Takže, pre dnešok sa s vami chcem aj s mojimi šarmantnými asistentkami rozlúčiť. Ako vidíte, tento recept vôbec nie je náročný na poriadok. Takže prajem vám dobrú chuť. Užite si, Rafaelo. Majte sa.